No ideme to rozpletať, takže tohto sa musím zbaviť na chvíľu a ja si to potom znova dám. Lebo to milujem. Neviete, kde sa to vypína? Toto svietenie? Kde to má ovládanie? Ja nechcem, aby sa mi to vybilo. Pána, to čo mám rozpárať, alebo čo mám s tým spraviť? Kde sa to vypína? Niekde dole na tlačítkach? Aha! Vy ste vážni. Vy vážne ovládate tieto... Čakaj, kde to je? Tieto vecičky. No tuto to vážne není. Mám to. Vážne. To si nechám, s tým budem chodiť na koncerty.